Golman Veľkej Británie, ktorý dnes dostal prednosť pred Benom Bonesom. Začalo sa stretnutie medzi Švajčiarskom a Veľkou Britániou. Od mikrofónov vás pozdravujú Michal Matešovský a Petr Hamerly. Skutočne verím, že si užijeme výborný hokej, v ktorom opäť o čosi aktívnejšie vstupujú Švajčiari do stretnutia. Samozrejme, tým hlavným receptom a prvotným cieľom bude skórovať čo najskôr. Vyberajter otáča hru na modrej čiare, už nachádzal Kukana. A Švajčiari s prvou strelou, s prvoucou na bránu, tá vyletela z hokejky Filipa Kuraševa. Pri návrate Veľkej Británie späť do elitnej kategórie bol jedným z najlepších hráčov týmu. Teraz sa ale musí brániť so svojimi kolegami. Ďalšia bomba od modrej, Pavel Glauser. Vysol zastavil pod vyrážačkou. A Glauser už pri puku za vlastnou bránou. Veľké Británie sa nežedujú do vysokého napadania, ale aj tak teraz prepadli na obranej modrej. Faul pri nájazde Nina Niederreitera dá šancu Švajčiarom na presilovú hru. Akira Schmid už opustil hraciu plochu. Švajčiari majú na rade šiestich hráčov, ktorí môžu útočiť. A ak sa nepresadia, tak nasledovať bude prvá presilová hra tohto stretnutia. Už čo to zaznelo o presilovkách aj v našom predzápasovom štúdiu. Švajčiari sú v nich famózni na tomto turnaji z 53,8% úspešnosti. Zisk puku vo vlastnom obranom pásme a rýchly prechod do útoku. Teraz ho využíva Josi. Glauser ešte nevystrelil. Josi na zadnej žrdni má oblé voľného Kuraševa, ktorého sa aj snažil prihrávkou nájsť. Môžeme hráči Veľkej Británie. Fiala. Rýchle striedania, kombinácia trojice hráčov. Fiala a z ostrihu len nebezpečná rána, ktorá sa končí prvým gólom tohto zápasu. Švajčiari sa presadzujú pod oklepnutí Filipa Kuraševa. Tak v podstate z brankovej čiary chcel prekvapiť brankára a do určitej miery sa mu to podarilo, pretože zorážka bola v podstate do prázdnej brány. Ja sa musím samozrejme poopraviť, to striedanie prebehlo tak rýchlo, že som si nevšimol, že Kurašev vlastne už nie je na rade a nemihla sa na adrese 23, ale 13. Takže úvodný gól stretnutia dáva Niko Išie. Je to už jeho štvrtý presný zásah na tomto turnaji. Triky sám na seba. No a na opačnej strane Liam Kirk a jeho prvý pekný prienik v tomto stretnutí. A predvedol sa aj brankár Akira Schmid. Reprezentácia vedie nad Poľskom 1-0. No a z rovnakého výsledku a jedného gólu sme sa už tešili aj my tu v Prahe. A druhý si už nesie Simeon, ktorý ale páli tesne vedľa. Zakončujúci Kevin Fiala bol veľmi blízko nemu, takže prehodiť betón, alebo prehodiť ho bolo skutočne zložité, ale výborná prihrávka. Dále rutuje útočné pásmo a rozohrá opäť na svojho defenzívneho kolegu Kukana, ktorý dáva prekvapivý gól. Švajčiari vedú 2-0 po zaváhaní Jack Stavisla. Ostatné najazdy alebo trestné strelanie Švajčiari nepremenili a skórujú z takých nie úplne vyložených šancí. Na toto by mi tréner brankárov povedal, že do holej ruky to musím chytať toto. Bude aj on obliekať dres Cardiffských Devils. Whistle sa už váľal po ľade. Simeon to mal odčepele ďaleko, a teraz má veľmi blízko Santelera, tyč! Okamžitou prihrávkou do stredu a tam nikým nebránený, v tomto prípade Santeler, takmer skóroval pre Švajčiarov po tretí. Jedna spolu s tým Niederreiter, od modrej prichádza Josi, takže určite bude na rade aj Fiala, toho vidíme na ľavom krídle. A medzi krúži ešte Kurašev. Ďala. Nachádza Niederreitera a je to gól! Opäť puk prepadol okolo lapačky brankára Visla a Švajčiari sa tešia z trojgólového náskoku. Ale pekná križná prihrávka, to bolo nacvičený signál, hľadali sa a našli sa. A ani nedorážal, ako pozorám. To prepadlo priamo. Tak zasa, že to bola nakoniec strela do žrtky, ktorá sa odrazila od Vislovo chrbta. Pomal obrovskú smolu. Aj trénera Patrika Fischera, že v týme Švajčiarska nenájdete ho väčšieho profesionála, ktorý neodvráva, neuráža sa a aj pri príprave tréningu či s nulou v kolónke bodov, len dvoma skórovanými gólmi a 15 inkasovanými sú reprezentanti Veľkej Británie, ktorí dnes na Švajčiarov nestačili v pomere 0-3.